Čaute, ja vás vítam u nového videa, ako prežiť zombie apokalypse. Takže zohnať si takúto príľbu, točím vlastne tento part 2, lebo part 1 mal celkom dosť veľký úspech a prosím mal ďalšie. No takže, zohnať si nejakú helmu, aby sme nedýchali ten smrad, alebo keď na vás niečo spadne. Takže tak, ešte si zohnať nejakú zbraň. Toto je má rúže. A budeme to používať ako za zbraň. Dosť to boli zo železa. Tak to džubnete, polaveta je dole. Mŕtvy kaput. Nemá šancu. Takže takéto zbranie, že to nájdete na každom rohu. Ja to vidím samé, tu sú miliarda proste, všade to nájdete. Teraz už sme dome. V minulom dieli sme neboli, čiže sme našli dom. A môžeme ho vyrabovať a chodiť od domu do domu a rabovať veci. A tieto rúže zbierajte a môžete mu vypichnúť oči, že pich, pich a už má vypichnuté oči. Takže táto rúža ostne má veľmi veľké, ako môžete vidieť. No alebo aj nevidieť. Ešte kebyže náhodou niekoho vidíte, tak si zaostanete takéto prúžky blikajúce, že ho zbadáte a myslíte, že to je váš, tak blikajte mu a si to má všimnúť. Krásne to bliká. Môže to aj takto a proste si to môže všimnúť. A vlastne, keď sa už zombie apokalypsa všade rozšírila a nikto není tu, okrem zombíkov, tak vlastne ešte si nazbierať veľa zásob a pitia, lebo celé mesto bude zamorené. Alebo ísť do lesa. Ďalší part bude v lese. A vlastne máme tu našu rúžu. Ešte furt. Alebo ešte si zaobstarať auto a chodiť od mesta do mesta. A pozerať, že kde to nie je až tak rozšírené. Zobrať hociaké chujoviny, nájdete to všade. Hociaké zbranie, tu sa valajú na zemi proste. Aj tam vidím jednu, aj tam treťu, štvrtú, piatu, všade sú. No takže vážne zbranie nie sú problém, ani náboje, proste počkajte, ukážem vám náboje. Tu máme samé náboje, takže není problém, náboje nájdete vážne na každom rohu a vlastne není to nič zložité. A ešte, kebyže idete do kina, tak vyrábujte jednoznačne Coca-Colu. No toto není kopírať nič, to iba pitie je. A ešte vám niečo ukážem za menší strich. Máme tu gitaru, valajú sa na každom rohu, tak ich šmaríte po hlave, tá už sú dole. Zoberieme, môžeme si vás zahrať. A ja som taký rocker, viete. Ešte ja niečo zahrám na koniec videa. Všetko z tohto videa. A vážne, a už sa sem valia zombíci, tak zatiaľ sa majte!